Všetkým vám želám príjemné počúvanie. Sme veľmi radi, že ste si nás opäť naladili a my vám ponúkame ďalší mimoriadne zaujímavý podcast. Ja sa budem rozprávať s pánom doktorom Ondrejom Belejom, ktorý je plastickým chirurgom. Dobrý deň, pán doktor. Dobrý deň, ďakujem. A samozrejme, tento podcast patrí Inštitútu zdravia a krásy Frais. Nie je prvý, veríme pevne, že ani posledný. Takže ak sa vám to páči, šírte tieto informácie ďalej, nech máme čím viac poslucháčov a nech sa veľa ľudí dozvie zaujímavé novinky práve z týchto oborov medicíny. Pán doktor, my dnes budeme mať na pretrase ženské prsia. Veľmi zjednodušene povedané, budeme sa venovať naozaj tomu, čo už roky bolo nejakým spôsobom dokazované, že jedným z najvyhľadávanejších plastických zákrokov je práve zväčšovanie ženských prsníkov, čiže teda augmentácia. A zaujíma ma, že či je to aj v súčasnej dobe ešte stále tak. No tak ja si myslím, že stále je to populárny zákrok operačný, ktorým sa v podstate žene môže prinavrátiť aj ten stratený objem prsníkov po dojčení, alebo aj žene, ktorá nebola nejakým spôsobom od prírody obdarovaná nejakým väčším poprsím a je to jej snom, tak sa dá takýmto spôsobom výjsť v ústrety a samozrejme prsník zväčšiť. Jeden aj druhý teda. Je to stále veľmi vyhľadávaný spôsob. By som povedal, že ako najčastejší spôsob zväčšovania prsníkov je práve vlastne použitím prsných implantátov. No a samozrejme, ak ten prsník vyžaduje aj nejaké iné korekcie, tak sa dá kombinovať tento zákrok aj s určitými inými zákrokmi na prsiach, ako je napríklad, síce to znie paradoxne, ale prsník sa dá zväčšiť a zároveň zmenšiť, čiže respektíve zmodelovať, ak by žena mala predstavu o prsiach plných, pevných, ale má prakticky prsníky poklesnuté výrazne a sú tam veľké kožné prebytky. Aj takým spôsobom sa dá prsník upraviť, že sa zároveň vloží implantát a zároveň sa namodeluje ten prsník priamo na ten implantát, aby sedel. No to znie veľmi dobre, to znamená, že máme ako keby dva v jednom? Je to v podstate dva v jednom. Niektorí kolegovia to nazývajú augmentačná pexia, niektorí to nazývajú štrukturovaná mamaplastika, ale prakticky je to výkon, pri ktorom dochádza aj k redukcii tkaniva prsníka a zároveň k jeho zväčšeniu prsným implantátom. Takže v podstate je to také niečo dva v jednom. Pán doktor, ale pokiaľ sa nemýlim, tak aj toto môžeme považovať teda aspoň my laici za istú novinku, pretože kedysi sa to odporúčalo postupne. Najskôr sa teda buď modelovali prsia, potom sa po nejakom čase vkladali implantáty, alebo niekto keď si vložil implantáty a samozrejme tou prírodzenou gravitáciou tie prsia trošku viac poklesli, ako bola dáma spokojná, tak sa následne robila modelácia prsníkov. Čiže teraz ako keby tú jednu narkózu vynechávame, čo je pozitívne zase pre ten ľudský organizmus. Tak časom sa v podstate aj tie implantáty ukazujú, ako pracujú s tým jedincom, akým spôsobom sú mobilné v ňom a už sú tie skúsenosti na takej úrovni s tými implantátmi, že už ten plastický chirurg si vie svojím spôsobom vypočítať, ako ten implantát klesne, alebo pôjde hore, alebo či zostane presne tam, kde ho vloží. To závisí od samozrejme značky implantátu, povrchu implantátu a tak ďalej. No a vie si už v podstate vypočítať, ako má ten prsník namodelovať, aby v podstate polovička toho, alebo 55% toho implantátu bola na dolnom pole, 45 hore a tam umiestni vlastne následne bradavkovo-dvorcový komplex, no a prebytočnú kožu odstráni tak, aby sa vypla okolo toho implantátu. Samozrejme je to za použitia istých aj technik, ktoré počas narkózy my využívame, pacienta posadíme do sedu v podstate uspatého, kde kontrolujeme, akým spôsobom v podstate dochádza k prevísaniu toho tkaniva, premeriavame a samozrejme skúšame ešte predtým, než sa dostaneme k tomu reálnemu zákroku modelácie, či tej kože je tam dosť a koľko z nej treba zobrať, aby ten prsník sa len vypol a nebolo tam zrazu málo toho tkaniva, lebo to môže byť potom problém a samozrejme, aby ho tam nebolo zase ešte stále veľa.
Takže. Ja keby som to poňala tak trošku možno lifestyleovo, tak by som prirovnala plastických chirurgov aj k umelcom. Dá sa podať, pretože musíte mať akési estetické cítenie a musíte teda vnímať napríklad aj tú individuálnosť toho ľudského tela a napríklad aj v rámci toho jedného ženského tela, pretože všetci veľmi dobre vieme, že asi 0% žien má absolútne totožné prsia. Vždy má jedno trošku iný tvar, väčšie, menšie a tak ďalej, viac, menej poklesnuté. A na toto by som povedal, ak si môžem dovoliť jednu takú vtipnú poznámku takého jedného českého profesora plastickej chirurgie, že prsníky není sestry, sú to len sesternice. takže je to pravda, symetria není úplne ani podľa môjho pohľadu pekná a v podstate ľahká asymetria vždy podľa mňa je zvodnejšia ako keby boli tie prsníky ako dve presne rovnaké nejaké gule alebo slzy. Takže z tohto titulu určite áno a ideálne aj tá požiadavka toho klienta vlastne na to zväčšenie musí byť realizovateľná, takže tam není len o tom, že čo si myslím ako plastický chirurg o tom, ja môžem len doporučiť, navrhnúť, že čo by bolo podľa mňa najrozumnejšie, najpriateľnejšie z toho nejakého môjho estetického pohľadu, ale vždy samozrejme prihliadame aj na tie ženy, aké majú oni predstavy, aké majú oni túžby a aby sme vedeli to nejakým spôsobom zladiť. A prípadne, ak teda tie predstavy sú nerealizovateľné, tak ich odkloniť v podstate od takých nejakých až, by som povedal, takých neadekvátnych požiadaviek. Tak. Áno, aj s tým sa určite stretávate. Tomu sa ešte budeme venovať trošku neskôr. Ja sa ešte maličko vrátim k tej asymetrii, pretože to je fajn celkom takto povedať aj laickej verejnosti, že tým pádom sa dáma nemusí obávať napríklad, že nemá rovnakú ako keby gramáž alebo údaj mililitroch, ako sa udáva, že môže mať, ja neviem, nejakú, že 375 a 400 alebo 350 a 375, že netreba sa toho báť, že je to vlastne na tú ľahkú na tú korigovateľnosť tej asymetrie, ktorú sme spomínali. Presne tak, lebo prsníky častokrát ľavý prsník vzhľadom na to, že na ľavej strane máme srdce a je inak klenutý hrudník a väčšina žien má v podstate ľavé rameno trošičku nižšie ako pravé, tak väčšinou je ľavý prsník ku podivu objemovo trošku menší, ale vyzerá väčší. Pretože je hrudná stena viac vyklenutá a rameno je nižšie a pravý aj napriek tomu, že je objemovo väčší, tak sa zdá byť buď rovnaký alebo menší ako ten ľavý. Takže tam tie ľahké asymetrie sa vždy snažíme aj vykomunikovať s klientkou, či má ona náhodou nejakú skoliózu, alebo má nejakú deformitu hrudnej steny, alebo má väčšiu prsnú žľazu vľavo, vpravo a tak ďalej. A adresujeme ich samozrejme zmenou objemu jednotlivých implantátov, alebo zmenou projekcie. Implant môže byť rovnaký objem, ale ten implantát môže mať väčšiu projekciu. To znamená, že ako keby ten prsník vytlačí viacej smerom dopredu, tam, kde to potrebujeme. Takže vôbec by som sa nebál, že by mi dal niekto na výber rozdielne veľkosti, aj keď v zrkadle sa mi zdá, že mám naozaj rovnaké prsníky. Pán doktor, poďme sa ešte trošku povenovať aj tým implantátom, pretože tam takisto si myslím, že poskočila tá medicína dopredu, aj samozrejme všetky firmy, ktoré ich teda prinášajú na náš trh. Kedysi sa hovorili o nejakej životnosti, že po 10 rokoch ich treba meniť. Boli samozrejme materiálové, neviem či totožné, iné, ale boli tam nejaké záruky. Ako je to teraz? A či naozaj treba reoperovať po nejakom tom čase, alebo je to individuálna záležitosť a môžeme sa dotknúť možno aj tých jednotlivých tvárov, ktoré sme už trošku naznačili? Tak momentálne je to tak, že stále sa doporučuje implantát vymeniť. Predsa len je to cudzie teleso, ktoré je síce biokompatibilné, ale to telo si nakoniec po čase, čo vidíme aj z praxe, keď teda žena má implantáty 20, 30, 40 rokov v tele, tak to telo si nájde cestu cez ten obal a je možné, že ten implantát je znehodnotený úplne a že dochádza prakticky k úniku v podstate toho silikónového vnútra kohézneho po troškách do organizmu. Každý na tento únik silikónu reaguje nejako inak. Samozrejme, není to žiadny akutný stav. Ten silikón sa vylúči z organizmu potom močovými cestami, ale
Problémom nastáva, keď teda už je tam nejaké podozrenie, že by s ním mohlo niečo byť. To sa väčšinou prejaví na zobrazovacích metodách, či už prítomnosťou nejakej voľnej tekutiny, alebo už priamo na zobrazení vidíme niekde prasklinu toho obalu, toho implantátu, čo je samozrejme indikácia k tomu, aby do nejakého času, aspoň teda najneskôr do pol roka, do 3/4 roka takýto implantát bol vymenený, tá kapsa vyčistená a prakticky to telo zbavené takéhoto nefunkčného implantátu. V praxi to vyzerá tak, že ak má žena stále dobrý tvar prsníkov, nemá žiadne zdravotné problémy, pretože to môže byť sprevádzané tzv. Augmentačným syndrómom, kedy z nejakej príčiny sa u ženy objavia migrény, bolesti kĺbov, bolesti svalov, únavový syndrom, dokonca aj depresie, kedy prakticky žiadny lekár z iného odboru nezistí príčinu a náhodne sa zistí na zobrazovacom vyšetrení, že teda niečo možno není v poriadku s implantátom. Takže ak je žena kontrolovaná pravidelne, tak môže byť samozrejme ten implantát v tom tele umiestnený aj viacej ako 10 rokov, ale tie firmy to nedoporučujú, nemôžu za to samozrejme zobrať záruku a za ten materiál a prakticky my doporučujeme ako chirurgovia tú výmenu, ako náhle začínajú byť nejaké hociaké problémy v takom zmysle, akom sme to rozobrali. Takže... Čiže treba si to strážiť a treba si to kontrolovať a treba to brať možno ešte pred tým prvotným zákrokom na vedomie, že teda bude sa o to treba starať ako o celé naše ľudské telo a organizmus ako taký vôbec. Podľa čoho sa vyberá tvar tých implantátov? No, hovorí sa, že sme to spomínali, vy ste to tak pekne povedali, že ženy, ktoré nie sú obdarené prírodou, tak tie preferujú skôr taký ten guľatý tvar. Ženy, ktoré už majú čo to za sebou a že tie prsia už naozaj teda napríklad možno oddojčili dieťa alebo už máme svoj vek, tak zase tá slza je trošku priateľnejším tvarom pre nás. Čiže je aj toto možno rozhodujúce? No isto je to rozhodujúce v tom, ako bude definitívne vyzerať takýto výsledok po augmentácii, aký tvar implantátu sa zvolí. Je to individuálne vyslovene, kto má aké požiadavky, ale ja by som povedal, že my sa rozhodujeme hlavne od kvality tkaniva toho prsníka, od kvality kože, od kvality podkožia, od hrúbky prsného svalu, od veľkosti prsnej vľazy, že aký typ toho implantátu asi by najlepšie adresoval už ten daný problém na tom prsníku. Samozrejme, že od toho sa hlavne odvíja aj do ktorej vrstvy v tom prsníku ten implantát umiestnime. Či ho umiestnime prísne pod žľazu, alebo pod svalový obal, alebo priamo pod sval. To závisí vlastne na anatomických kvalitách tej danej klientky. Takže keby som mal klientku, ktorá má tenkú kožu, tenké podkožie, jemný prsný sval, tak by som určite nechcel dávať gulatý implantát pod žľazu, pretože bude vidieť hrana, bude tam schodík a radšej by som umiestnil aj napriek tomu, že by chcela gulatý, tak by sme možno nejako k tomu dospeli, ale radšej by som ho dal pod sval. Ten predsa len trošičku ten horný pol toho implantátu stlačí a nevznikne tam schodík, ale skôr taký krajší, taký prechod od tej kľúčnej kosti a tak ďalej. Čiže závisí to od viacerých faktorov a hlavne stále sa bavíme o tom, že to závisí od požiadaviek tých žien. Je pravdou, že teraz je trend hlavne u tých mladých žien, ktoré idú prvýkrát na augmentáciu, na zväčšenie prsníkov a napríklad ešte nemajú deti, že chcú mať prirodzené tie prsníky. Že nechcú mať tie dekolty plné, ako sa vydalo doteraz a že skôr by boli radšej, keby si len tak pre seba mali pocit, že teda je tam niečo viac, ale aby okolie nebadalo, že mali nejaký extrémny zákrok vykonaný za sebou. Takže skôr si myslím, že tendencia ide k tej prirodzenosti, ako k tomu, čo sme mohli vydať pred
Hej, pred 10 niekoľkými ročiami. rokmi, áno. Tak. Ale možno ešte pre úplnosť informácií treba povedať aj naozaj, že nie je nemožné potom dojčiť dieťa, aj keď má. Čiže to je dobrá správa aj teda pre dámy alebo ženy, mladé ženy, ktoré ešte len budú maminami alebo sa na túto úlohu a rolu chystajú trošku neskôr. Čiže nie je to akási kontraindikácia, alebo keď si sa rozprávalo, to si nechaj až po deťoch, máš na to čas, lebo nebudeš môcť dojčiť svoje deti a tak ďalej. Čiže niekedy možno sa to nejako to sa rozprávalo hlavne preto, lebo máš na to čas, lebo tie prsníky potom dojčení prejdú určitými zmenami. A vlastne samozrejme, že keď sa naaugmentuje žena, ktorá ešte nemá dieťa, tak po dieťati, po oddojčení, ale aj bez nejakého rapidného dojčenia, aj keď by skorej skončila s dojčením, tak ten prsník prejde zmenou a môže teda ten výsledný efekt sa zmeniť. A preto prakticky sa to možno takto hovorilo, že teda sa šetrili tie celkové narkózy, aby ich nemala ona potom viac. Tak ale treba s tým počítať, pretože naozaj to ľudské telo a vieme, že teda aj to tehotenstvo, napriek tomu, že je to nádherné obdobie v živote ženy, je to teda zaberák riadny na ten organizmus a teda treba s tým rátať, že aj tá gravitácia je potom neúprosná, aj tie krivky už sú samozrejme potom také mamičkovské, čiže ale zase sa to nevyrovná ničomu inému v porovnaní s tým mať a držať v náručí svoje vlastné dieťa, čiže to je taká tá pekná obeta, ktorú ženy prinášajú v tomto živote. Pán doktor, vy ste sa nedávno vrátili z Cypru, ak sa nemýlim, kde sa teda rozoberala ako keby celkom nová metóda v ozväčšovaní prsníkov a keby sme ju chceli porovnať s tým, čo sme doteraz preberali, alebo čo sme doteraz poznali, v čom je to novátorstvo, v čom je to úplne iné? No, novátorstvo je to v tom, že operačná technika sa začína meniť, začína sa akýmsi spôsobom posúvať dopredu. Ak by som to mohol tak až označiť, akože začína byť tak viac user-friendly, hej? Že prakticky ten plastický chirurg dostane do ruky nástroje, ktoré už preddefinovane urobia to, čo on inak robí so ostrým nožom a tieto nástroje tzv. Tupou disekciou, čiže bez poškodenia krvných ciev a nejakého poškodenia tkaniva okolo prsného svalu alebo väzov prsníka dokážu vytvoriť dutinu pre implantát, ktorý sa následne vsunie do tejto kapsy za pomoci lievika. Takže je to v podstate absolútne bezkontaktná metóda, kedy prakticky zo sterilného obalu vybraný implantát není v kontakte ani s chirurgom, ani s jeho sterilnými rukavicami. Rovno je vložený do sterilného lievika, ktorým sa vpraví ten lievik ten kónus sa vloží môže byť až iba 2 cm rezu. Super. A tade skrz ten lievik chirurg potom vytlačí alebo respektíve vtlačí ten implantát donútra do tej vypreparovanej kapsy. Je to ale, to sa volá tzv. Prezervačná augmentácia. Prezervačná pretože zachovávajú sa v podstate všetky väzy, ktoré držia prsník na hrudnej stene, ktoré bežne chirurg pri klasickej augmentácii cirka zo 30 až 40% prerúša. A touto metodou sa prakticky dajú tieto väzy zachovať, tie sa volajú Cooperové ligamentá a oni sa len odtlačia, aby sa urobil miesto pre implantát a tým pádom takýto implantát, ktorý je väčšinou hladkého povrchu, čiže nevrastá do svojho okolia, a tak starne s prsníkom. To znamená, že ako náhle prsník začne vekom laxnieť a podliehať gravitácii, tak implantát nezostáva na mieste, tak ako zvyknú zostávať niektoré typy implantátov, ale začne jemne klesať s tým prsníkom a stále ten tvar je tým pádom relatívne veľmi dobre zachovaný. Je to metóda, ktorá je rýchla, efektívna, prakticky skoro bezkrvná. Áno. Ako je to s bolesťou? Lebo musíme si zase povedať, že augmentácia teda nie je až taký príjemný
za krok. Poznám teda dievčatá, alebo teda keď sa aj rozprávajú na rôznych fórach, alebo takže samozrejme je to individuálna záležitosť aj v závislosti od prahu bolesti, ale teda veľmi príjemné to nie je. Je toto šetrnejšie ako keby k tomu ženskému telu? Ja by som povedal, že je to šetrnejšie, pretože tých rezov, ktoré chirurg musí urobiť v tom prsníku, je minimum. Prakticky len pretne kožný kryt a ten rez môže byť oveľa kratší, ako bol. Následne sa vloží dovnútra mandren, cez ktorý sa vsunie do cirka 2 cm dutiny balónik, ktorý sa nafúkne na požadovanú veľkosť, následne sa ponechá nafúknutý a prechádza sa na druhú stranu. On zatiaľ zastaví krvácanie tým tlakom a keď sa sfúkne, tak potom sa cez lievik tam môže ten implantát vložiť. Limit tejto metódy je, že nemôže sa ten implantát vložiť pod sval takto. Aha. Môže sa vložiť len nad sval, ale aj nad jeho obal, teda respektíve teda prísne pod žľazu. To znamená, že tam by som videl jediný limit u klientiek, ktoré by v podstate potrebovali, alebo majú teda toho tkaniva, toho prsníka menej, respektíve to podkože žiadne, že môže takýto implantát byť potom viditeľný v zmysle horného pólu, ale touto metódou sa nedá urobiť, alebo nedá vložiť veľmi veľký implantát. Čiže má to nejaké limity? Má to limity. Tam hovoríme niekde o 350 až maximálne 380 a potom už by som skôr doporučil klasickú metódu pri väčších implantátoch. Takže nejakým takýto limit tam samozrejme je. Áno. A je to teda možno metóda, ktorá sa používa práve pri tých prvých augmentáciách, alebo... Čiže tá prvá augmentácia iba. Pri augmentáciách je to prakticky už nemožné. Nemožné, áno. Dobre, poďme teda možno sa tak ešte poprepletať možno aj tými reoperáciami, nutnosťou, nenutnosťou, ale aj tou klasickou v prípade väčších implantátov. Ak teda máme na mysli klasické rezy, možno klasickú operáciu, čo to znamená? Lebo vieme, že kedysi sa teda skloňovali nejaké možnosti cez pazuchu, niečo pod teda presne tou prsnou rihou, niečo sa nejakým spôsobom aj v okolí dvorcov, čiže dalo, že bolo hneď niekoľko teda tých možností, akým spôsobom dostať do toho tela ten implantát, zrejme tiež v závislosti od veľkosti alebo v závislosti od čoho? Od vášho rozhodnutia alebo od toho, čo je najlepšie pre dané telo? Že... No, oni všetky tieto prístupy sa stále používajú. Samozrejme, technika prevedenia vloženia implantátu cez pazuchu je náročnejšia a prakticky definícia toho, kde presne ako ten implantát uložím alebo neuložím cez pazuchu je limit ten, že keď vznikne nejaká komplikácia v zmysle nejakého závažného krvácania, tak ten chirurg má veľmi sťažený prístup do toho prsníka a nevie sa v ňom tak rýchlo zorientovať, respektíve tak rýchlo nejako zasiahnuť. Preto samozrejme je technika vloženia implantátu aj cez dvorec. Tiež by som okomentoval túto techniku podobne. Je to výborná technika samozrejme, ale ak príde na lámanie chleba, tak ten chirurg vlastne nakoniec aj tak asi zvolí rez v podprsnej rihe, pretože do toho prsníka má najľahší prístup a vie si pozrieť vlastnými očami, čo sa tam deje, kde to krvácanie presne. Nehovorím, že sa to nedá cez pazuchu alebo cez dvorec, ale čo mám také skúsenosti aj od kolegov, čo viem, tak v podstate najpreferovanejšia metóda je momentálne rez v podprsnej rihe. Pretože je to aj pre nás jednoduchšia metóda. Žena má tú jazvu schovanú v podstate a napríklad na Cypre pod pazuchu zavrhli pretože jazva je tam v plavkách vidieť. Aha. Takže to je taká jedna zaujímavosť. Ale samozrejme tieto metódy sú naďalej ponúkané, ale ja som zatiaľ verný teda tej podprsnej rihe.
Ako sa správa implantát v ženskom tele? Lebo tiež sú rôzne diskusie a ja sa bojím, čo keď mi to telo nepríjme, predsa je to cudzí materiál, cudzie teleso. Vieme, že niekto má problém aj napríklad s tým, aby prijalo telo implantát zubný, nielen teda prsný, čiže naozaj nie sú to teda výmysly, ale sú to možno raritné prípady, ale existujú, čiže nejaká možnosť alergické reakcie alebo prosto nejaké také naozaj neprijatie toho tela. No, ja by som to nenazval úplne neprijatím tela, pretože ako taká reakčná reakcia tam úplne k tomu dojsť úplne nemôže, pretože naozaj ten materiál je veľmi dobrý, rokmi overený, biokompatibilný, ale môže skôr vzniknúť imunologická odpoveď na povrch toho implantátu niektorých jedincov, ktorých my nevieme predpovedať, prečo sa to deje. A tá sa môže prejaviť aj teda už premielanou, spomínanou komplikáciou kapsulárna kontraktúra. My zatiaľ nevieme úplne presne, prečo sa to deje, ale teda je tam istá zložka imunitnej odpovede toho človeka prestrelená a tá zápalová reakcia vlastne okolo toho implantátu pretrváva naďalej a tá kapsa hrubne a je tvrdá a v podstate ten implantát už nemá potom kam utiecť, sa stlačí vo vnútri. Je tá kontraktúra rozdelená do 4 rôznych štádií a v podstate 3., 4. štádium je už indikáciou na výmenu takéhoto implantátu, lebo už kazí aj tvár, aj môže mať klientka bolesti tých prsníkov, aj dokonca môže vzniknúť zápal prsnej žľazy z takéto silnej kontraktúry. Takže toto by som asi videl ako jedinú nejakú takúto nevýhodu alebo kontraindikáciu možno, alebo možno raritnú situáciu. Ako v zmysle tých odmietnutí toho materiálu. Áno. Takže tam som to smeroval. Samozrejme, ak počas operácie sa nejakým spôsobom dostane infekcia k tomu implantátu. To je nejaká taká nežiaduca komplikácia určite. Tak to máte v podstate niečo podobné. Telo už ten implantát nepríjme a musí sa odstrániť. Ale treba s tým samozrejme rátať, alebo treba o tom uvažovať, pretože každý operačný zákrok nesie v sebe isté rizika. To si treba samozrejme uvedomiť, ale to si myslím, že v rámci tej vstupnej alebo aj neskoršej konzultácie je aj pacientka s tým, alebo klientka s tým oboznámená, čiže naozaj treba vždy rátať so všetkým, ale treba samozrejme v čo najväčšej možnej miere predchádzať takýmto komplikáciám, ktoré stále hovoríme. A teda keď sa tam usídli ten implantát, tak poďme k tej rekonvalescencii, lebo teda ma zaujíma, že ako dlho trvá tento zákrok, lebo je to pomerne veľká operácia, to si treba povedať, hovoríme možno o až niekoľkých hodinách. Hodinka, 2. Bavíme sa o bežnej augmentácii. No to je zákrok, ktorý to je tým, že v podstate máme nejaké cudzie teleso na sále, a ktoré musí zostať sterilné, tak práve, že musíme byť veľmi presní, ani nie, že rýchli, ale musí byť zosynchronizovaný celý ten operačný tím. Čiže ten zákrok môže trvať, ak je bez komplikácií, tak v podstate od uspatia po začatie prebudzania môže prejsť 50 minút, môže prejsť hodina a štvrť, môže do hodiny a pol by to malo byť prakticky hotové. Hotovo. Následne čo? Lebo vieme, že teda v podstate určite zo začiatku treba sa s tým žiť, možno je tam asi teda samozrejme prítomná aj nejaká bolesť, som hovorila, že pre objektivitu informácií treba to povedať, ale existujú analgetika tak ďalej postupne samozrejme, s časom sa všetko hojí, s časom aj tá bolesť prechádza a je potrebné nosiť tzv. Kompresné prádlo, alebo teda bielizeň, tak sa to povie správne. No čo sa tej bolesti týka, tam samozrejme sme zaznamenali oveľa vyššie bolestivosti po umiestnení implantátu pod sval ako nad sval, pretože tam v podstate dochádza k naťahovaniu prsného svalu a tým pádom aj všetkých svalov hrudnej steny. Čiže častokrát boli ešte aj chrbát nejaké tie dni.
Tie bolesti sú samozrejme pooperačne tlmené analgetickou liečbou, ktorá môže mať niekoľko línií v závislosti od toho, akú tú bolestivosť klientka udáva, tak sa samozrejme stupňuje analgetická liečba. Dokonca sa aj opichujú priamo peroperačne úpony priameho prsného svalu lokálnymi anestetikami, ktoré zmierňujú tú bolestivosť, keď sa vloží implantát pod sval. Po žľazu nehovorím, že to nebolí, ale samozrejme je to trolinku znesiteľnejšie, ale obidva prípady prakticky klientky majú najväčšie bolesti približne prvé 2-3 dní, kedy majú doporučený kľudový režim, poloset, musia mať non-stop naloženú elastickú bielizeň, alebo teda elastickú podprsenku. Nemôžu sa na to bohužiaľ pozrieť zatiaľ, nemôžu to rozbalovať, lebo máme riziko zakrvácania do tej kapsy a hlavne zanesenia nejakej infekcie. Nemôžu sa spršiť 2 týždne, čo sa týka koľko bude tú elastickú bielizeň daná klientka nosiť. To je vždycky na dohode medzi ňou a operatérom. Častokrát sa rozhodujeme na 6. týždeň od operácie, či je ešte nutné ju nosiť ďalej alebo nie. Čo by sme mohli spomenúť ako jednu veľkú výhodu pri tej prezervačnej augmentácii, kde takáto podprsenka stráca po 2 týždňoch význam, pretože v podstate tie väzy sú zachované a ten implantát nemôže cez ne nikde utiecť. Takže tam má napríklad význam jedine z hľadiska prevencie zakrvácania, prevencie nejakej tvorby serómu okolo implantátu, ktorý by sa potom musel vstrebávať a tak ďalej. Ale čiže tou klasickou cestou je to cirka 6 až 8 týždňov. A tou novou metodikou prezervačnou augmentáciou by som si trúfol povedať, že už po 2 týždňoch sa môže vrhnúť na športovú elastickú podporu. Hej, dobre. Pán doktor, v súvislosti s augmentáciou ma zaujíma, že aký je ten konečný efekt viditeľný, pretože v súvislosti s plastickými operáciami, či je to rinoplastika, tam je veľký opuch, hojenie, modriny a tak ďalej, takisto aj blefaroplastika, čiže očné viečka, možno liposukcia, hovorí sa už niekedy až o 5-6 mesiacoch, že teda človek až vtedy uvidí, ako keby ten finálny efekt tej operácie. Ako je to v súvislosti s augmentáciou? Ak zložím kompresnú bielizeň, už vidím ten finál, alebo aj tam je ten opuch a ešte sa to predsa bude nejakým spôsobom trošku meniť? Toto by som zase okomentoval hláškou, ak môžem. Ako nám hovorili v Nitre Vavlana klinik, pán primár, ho pozdravujem ho, veľmi mi to dalo tento workshop do života, že na výsledok plasticko-chirurgickej operácie treba počkať. Takže môže byť ten implantát usadený bez edému, bez opuchu v podstate tam, kde ho chceme už po 3 mesiacoch, ale môže to trvať až rok. Ale 6 mesiacov je taký štandard, kedy si vlastne naozaj tie implantáty dosadnú presne tak, ako si majú dosadnúť. Opuchy všetky zmiznú, ako už aj lymfostatické opuchy, ktoré sú v tých tkanivách, čo nie sú len klasicky pooperačné, a tým pádom prakticky máme finálny výsledok. Takže aj tu hrá čas. Môže to trvať až 6 až 12 mesiacov. Áno, čas hrá s nami, nie proti nám. A nedáme, a určite by mi to neodpustili ani naše poslucháčky, ktoré možno sa už dostali práve do toho veku, že majú svoje prsia urobené pred 10-12 rokmi a tak ďalej, rozmýšľajú nad tou reoperáciou. Ako sa správa ten implantát, ktorý je vložený pod sval? Akým spôsobom sa odtiaľ dá preč, pretože on sa zrastie s tým svalom, potom si to neviem predstaviť, ja si to len potom strašne predstavujem, že sa musí odtiaľ odtrhnúť a že je to teda taká násilná činnosť na ten prsník, ale zrejme je to samozrejme len môj laický pohľad. No on ten prsný sval totiž to má nejaké úpony a má nejaké inzercie. A v podstate prechádza od ramennej kosti a upína sa na kľúčnú kosť, na sternum, teda hrudnú kosť a aj na niektoré rebrá
má v podstate svoju hranu, ktorú my vieme nadvihnúť a tým pádom vieme sa pod neho dostať bez toho, aby sme ho nejakým spôsobom museli porušiť. A prakticky ho len nadvihneme v mieste, kde nemá na telo priamy nejaký úpon alebo nejakú inzerciu. No a vlastne cestou v tej podprsnej rihe my ho nemusíme nejako trhať z toho svalu. Samozrejme, závisí na tom, aký implantát bol použitý, pretože niektoré implantáty my práve, že my chceme, aby niekde sa uchytili pevnejšie, čiže môžu mať texturovanejší povrch, kde sú až také, nechcem povedať, že hrbolaté, ale tá textúra môže byť aj viditeľná, aj samozrejme cítiteľná. Takýto implantát má okolo seba tú kapsu, ktorá je oveľa pevnejšia a môže tá jazvovitá kapsa sa zrásť aj so svalom, aj vlastne s hrudnou stenou, s hrudným košom a vtedy musíme nie ho vytrhnúť, ten implantát. My len otvoríme tú kapsu, on tam až tak veľmi nedrží v nej. Áno. Ale tam začína byť problém tá kapsa, lebo tu treba potom častokrát pooddelovať od tých okolitých štruktúr, čo už môže byť v podstate nechcem povedať, že problém, ale je to trošičku časovo náročnejšie a teda musíme tie vrstvy jednotlivé oddeliť precízne a nejakým spôsobom jemne. A keď hovoríme o reoperácii, takže by sa na to isté miesto mal vsunúť taký istý implantát, alebo možno môže byť menší? Môže byť aj väčší? Môže byť menší, a môže byť aj žiadny, pán doktor, môže byť v inej vrstve, môže byť aj žiadny. Samozrejme. A ako sa potom správa taký prsník? Nie je to tá koža, nie je to také celé také rozťahané, rozgajdané, ako sa povie? No, ono závisí, ako v podstate ten prsník. No, takže to je na debatu s tou klientkou, pretože samozrejme môže byť prsník, ktorý je vyplnený celý len tým implantátom, je tam málo žľazového tkaniva, málo tukového tkaniva. Keď sa takýto implantát vyberie, tak samozrejme je ten horný pol temer prázdny a prsník je v podstate pokles, voláme, že teda defluovaný ten horný pol a je malý a môže byť všelijakými spôsobmi aj deformovaný. Čiže tam je to naozaj na dohovore s tým klientom, komu keď ten implantát odoberieme, tak sa stále zachová aký taký prirodzený tvar prsníka, čo samozrejme není prsník, ktorý má 20-ročná žena v časopise. Hej. Takže alebo potom je tam tá druhá varianta, že teda keď by sme to vybrali a mohol by ten prsník vyzerať nejako čudne, mohla by smerovať bradavka smerom nadol, alebo by mohol byť až prepadnutý vlastne v tých miestach, kde bol implantát, tak sa samozrejme navigujeme tú klientku nejakým smerom, ale všetko jej musíme vysvetliť pred zákrokom, takže aby vedela, že ako asi ten prsník bude vyzerať, keď by sa tam znova ten implantát nevložil. Pán doktor, ja mám pocit, že by sme mohli o tomto rozprávať ešte hodiny a hodiny, ale aby sme sa dostali, a to som slúbila našim posluchačom, to musíme ešte, ja to na záver poprosím, že mali ste niekedy naozaj také tie raritné, možno až šokujúce požiadavky zo strany nejakej klientky, lebo viete, sú prsia sú teda ženy, ktoré sami seba vidia inak, máme rozdielne túžby, rozdielne názory, každý má právo na svoj názor, ale že či ste povedali, no tak toto už fakt nie, to už by bolo ako aj na vás, ale to neodporúčam, alebo odmietli ste klientku niekedy, že vás až zaskočila jej požiadavka? Tak áno. Áno, odmietol som klientku, ale samozrejme aj som zabsolvoval takúto klientku, ktorá mala extrémne predstavy. Čiže by som povedal, že ani jedno, respektíve obidvoje som už nejakým spôsobom zažil. Samozrejme teraz už by som radšej odmietol, aj keď teda je tá klientka, ktorej sme dávali tie obrovské implantáty, pretože mala takú prácu, mala takú požiadavku
chcela v podstate najväčší implantát, aký je na trhu, to sme eventuálne museli ešte ani nie, že objednať, ale ja som sa snažil a podarilo sa mi o 300 ml zmenšiť teda tú požiadavku. Áno. Čiže to skončilo v úvodzovkách len na 650 ml. Takže ale áno, no tak operácia je vykonaná, klientka je spokojná, ale teda keby tam vložíme tú 950 alebo nebodaj tú 1050, ktorú nemajú na sklade nikde a musia ju dať požiadavku na to, aby sa vyrobila, tak by som asi bol veľmi sklamaný a smutný z toho celého, ale aj 650 urobila radosť. Aj keď sa hovorí, že proti gustu žiaden dišputát, treba nechať žiť a nechaj žiť, sa hovorí, však každý máme právo na svoje videnie sveta, ale tá plastická chirurgia by nám mala pomáhať cítiť sa vo svojom tele lepšie, možno zbaviť sa nejakej frustrácie, pocitu menej cennosti, nedokonalosti a tak ďalej. Takže vždy, keď sa všetko vybaví ku spokojnosti oboch strán, je to potom radosť na obidvoch stranách. Tak je to potom vždy oveľa lepšie a preto sa tešíme, že aj plastická chirurgia ide takýmito miľovými krokmi dopredu a tešíme sa aj z toho, že sme vám mohli ponúknuť nové informácie práve z tejto oblasti. Mojím dnešným hosťom bol pán doktor Ondrej Belej, plastický chirurg, ktorému ďakujem. Ja ďakujem za pozvanie. A na vás sa budem tešiť niekedy na budúce. Buďte opäť s nami a zatiaľ majte pekné dni. Dovidenia. Dovidenia.